ďalších hostí. Je to Martin Volek, riaditeľ portálu Jazykové pobyty.sk a Lucia Tekajerová, študentka, ktorá už absolvovala niekoľko takýchto jazykových pobytov. Takže dobré ráno vám želáme. Dobré ráno. Good morning. Good morning. Áno, áno. Je to iba v angličtine? Áno, good morning, dobré ráno. Bonjour. Aj bonjour. Bonjour. Kam všade robíte teda jazykové pobyty? Tak jazykové pobyty sú v rôznych destináciách. Čo sa týka dospelých, tak najpopulárnejšia je Malta. Čo sa týka detí, tak je to Anglicko, ale sú aj iné destinácie ako USA, Kanada, Írsko, čo sa týka angličtiny. Čo sa týka nemčiny je to Nemecko, francúzštiny, Francúzsko, Nice a Paríž. Španielsko, v Španielsku, v Kostarike, v Ekvádore a na západe, najmä na tej východnej pologuli, je populárna čínština a taktiež ruský jazyk. Vy robíte jazykové pobyty aj do Číny? Aj do Číny. A akým spôsobom? Je to do jazykovej školy alebo takým tým výmenným do rodiny? Sú aj také pobyty. Keď idete do jazykovej školy, bývate v hostovskej rodine alebo v rezidencii a keď idete povedzme na výmenný pobyt na strednú školu, tak je to dlhodobé. Lucia, ty si bola na výmennom pobyte na strednej? Ja som bola na základnej, na základnej, na strednej, aj na vysokej. Fíha. A to je dosť skoro na základnej. No a na základnej si koľko bola? Skoro 2 týždne. 2 týždne. A aké to malo pre teba potom tie následky, no? Ako si sa cítila takto sama, opustená, bez rodičov, malé dieťa? Nejak som to veľmi neprežívala, lebo som tam bola aj so spolužiakmi, takže som sa cítila bezpečne. Ale malo to určite dôsledky na moju angličtinu, som si tak trošku viacej rozhovorila, lebo študenti sa väčšinou boja hlavne hovoriť, lebo si myslia, že to gramaticky nie je správne. Takže dôležité je sa odvážiť a potom už to ide. Čiže na základnú školu aj vy odporúčate skôr tak celá trieda alebo viacej žiakov, aby išli spolu tam? Tak ono možno v tom mladšom veku je lepšie ísť skupinovo, aby si deti zvykli, získali tú motiváciu do budúcnosti, používať ten jazyk. A keď už je študent starší, tak je lepšie ísť individuálne. A ono na mieste, každý sa stretnú sa rovnako ako individuáli a sú tam študenti z celého sveta, spoznajú sa a vznikne nakoniec skvelá partia. Áno, vieme, že teda nie je dobré, aby išli študenti viacerí napríklad zo Slovenska, pretože potom sa nebudú rozprávať po anglicky, ale po slovensky, takže je lepšie individuálne. Kde je tá veková hranica, od ktorej by ste odporúčali teda začať s takými dlhodobejšími jazykovými pobytmi pre deti, aby sa rodičia nemuseli obávať? Väčšinou v tom útlejšom veku chodia na 2 až 4 týždne v lete. Útlejší znamená asi koľko? Do 14 útlejší vek? Povedzme od 10 do 16. A čo sa týka dlhodobejších, to je ten pobyt na strednej škole, tak tam je to 14, 15, 16, 17. Áno, viem si predstaviť, že tí starší žiaci už s tým nemusia mať nejaký problém, že tí sú aj celkom radi, že nechajú doma celú rodinu a mamu a fotra. Ale máme dúbkom vlasy stávajú, áno, mama má z toho iný pocit, ale čo s tými deťmi teda? Akým spôsobom sú ubytované a vlastne akým spôsobom sa učia? Ide to do rodín, alebo sú na nejakom internáte odkázané samé na seba? Je aj možnosť A, aj možnosť B. Polka študentov sa rozhodne bývať v hostiteľskej rodine. Väčšinou sú preverené a kvalitná agentúra má tieto hostiteľské rodiny overené. A sú študenti, čo chcú sa zabaviť. Tí bývajú skôr v takých rezidenciách, kde je bazén, kde je zábava a tak ďalej. To už sú tí starší zase asi. To už sú tí starší. To keď rozprávate, tak určite dostanú od rodičov teraz peniaze. No choď do rezidencie, zabaviť sa. Nie je len o učení sa, ale aj o tej zábave a to je dôležité. Tie deti musia byť motivované. Funguje to tak, že vlastne chodia do školy a popri tom ešte vlastne žijú v reálnom prostredí, kde sa naozaj rozpráva tým cudzím jazykom? Čiže áno, jedno s druhým, áno? Je to škola vždy, nie je to nič iné. Je to škola a sú celý deň konfrontovaní tým jazykom, vidia nápisy po anglicky, už len keď si vypýtajú nápoj, povedzme v reštaurácii alebo v bare, tak sú nútení otvoriť ústa, vyjadriť. Veľmi rýchlo iba, Lucia, ty máš veľké skúsenosti. Čo by si poradila ty deckám, ktoré sa chcú odhodlať na takýto jazykový pobyt? Kam by sa mali vybrať, kde sa tebe najlepšie páčilo? Tak určite nech sa odhodlajú, lebo je to výborná skúsenosť. A mne sa veľmi páčilo na Malte, ale potom v Amerike to bolo naozaj už také. V Amerike, a to už si bola staršia. To
to už na vysokej. Na vysokej, a koľko si tam bola v Amerike? 1 mesiac. 1 mesiac. A na strednej si bola koľko? 3 týždne na Malte. 3 týždne. A ako ti to teda pomohlo v tvojej možno kariére? Už pracuješ, alebo ešte si študentkou? Už pracujem a v podstate angličtinu používam na dennodennej báze, takže veľmi mi to pomohlo. Takže sa dostala možno na taký job, na ktorý by si sa inak nedostala. Určite v takom tom sebavedomí v angličtine mi to veľmi pomohlo. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. Thank you very much. Thank you very much. Bye.